Dobrý deň, volám sa Lucia Cenajová Dobrodenková a pôsobím v pedagogickom vydavateľstve Infraslovakia a všetkých vás vítam na takom špeciálnom webinári, ktorý sa volá Logopedický kufor, ako ho využiť v materskej škole. A jeho lektorkou bude klinická logopedička, jedna zo spoluautoriek, magisterka Mária Košutová. Logopedický kufor pripravujeme od septembra 2023 v rámci medzinárodnej spolupráce Českého nakladateľstva Pasparta a pedagogického vydavateľstva Infraslovakia a vznikol za finančnej podpory Európskej únie v programe Erasmus+. V tomto projekte skupina českých aj slovenských logopedičiek i pedagogičiek vytvorila konkrétne pracovné listy a spolu s ilustrátorom aj obrazový materiál. Následne sa vytvorila podrobná metodika a cieľom je ponúknuť nástroj, ktorý pomôže najmä pani učiteľkám v materských školách veľmi efektívne rozvíjať jazykové, rečové a komunikačné zručnosti detí a tento materiál sme nazvali logopedický kufor. Počas vývoja tohto materiálu materiál, celú pomôcku overovali v praxi dve materské školy. Na Slovensku to bola materská škola Veľký Biel a v Českej republike materská škola na Piešinách v Prahe 8. No a teraz už sme takmer pred finálnym stvárnením tohto materiálu. Už je takmer hotový. A preto by sme vám ho radi predstavili, konkrétne teda lektorka a spoluautorka Majka Košutová. Celý materiál bude v dvoch verziách, v českej i slovenskej. Bude voľne stiahnutelný v PDF podobe. Nájdete ho na webe www.logopedickykufr.pasparta.cz. Kolegynka vám dá do chatu tento web a tam sa preklikáte aj na slovenskú, aj na českú verziu. Takže si môžete vlastne vybrať a vytlačiť to, čo budete aktuálne potrebovať, čo sa vám bude hodiť, či už na nejaké individuálne alebo skupinové aktivity. Zároveň bude 30 kusov českých a 30 kusov slovenských tlačených verzií distribuovaných do vybraných materských škôl a inštitúcií, ktoré prejavili záujem. Rada by som ešte upozornila, že teda pôjde o inšpiratívnu a preventívnu pomôcku, ktorá má pedagógom značne uľahčiť prácu, ale nie je ani náhodou diagnostickým nástrojom a už vôbec nenahrádza prácu logopéda a logopedickú starostlivosť. Dovolte teraz, aby som krátko predstavila dnešnú lektorku a odovzdala jej slovo. Mária Košutová vyštudovala logopédiu na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a následne špecializáciu klinická logopédia na Slovenskej zdravotníckej univerzite v Bratislave. Pôsobí ako klinická logopedička v ambulancii klinickej logopédie, má skúsenosti s vedením individuálnej, skupinovej terapie, diagnostikou narušenej komunikačnej schopnosti, prácou s deťmi v predškolských i zdravotníckych zariadeniach i prácou s rodičmi. Objektom jej záujmu sú najmä narušená zvuková rovina reči, vývinová jazyková porucha a poruchy plynulosti rečí. V našom pedagogickom vydavateľstve Infraslovakia jej vyšlo niekoľko materiálov, napríklad už spomínané od slov k vetám, či nie je veta ako veta, nie je cirkus ako cirkus, ale aj básničková logopédia R, hry s trpaslíkom, trúbkom. A teraz je vlastne spoluautorkou tohto logopedického kufra, ktorý vzniká v rámci projektu Erasmus Plus spolu s nakladateľstvom Pasparta. Žije s manželom, so synmi Majkom, Maťkom a Myškom a ešte aj malou princeznou Miriam v Žiline. Majka, odovzdávam ti slovo, vítam ťa a vám všetkým prajem príjemný čas na tomto webinári a verím, že sa dozviete to, čo sa dozvedieť potrebujete a využijete to potom vo svojej praxi. Tak vám prajem všetkým príjemný podvečer a ďakujem vám, že ste sa pripojili na tento webinár a ja sa veľmi teším, že vám môžem predstaviť tento projekt s názvom Logopedický kufor. Ako Lucka Senajová už spomínala, my už asi 2 roky pracujeme na tom, aby sme vám ho pripravili.
slovenské a české logopédky a obrázky nakreslil ilustrátor Libor Drobný, ktorého možno poznáte a možno nepoznáte podľa mena, a keď uvidíte obrázky, tak vám budú známe. A zastrešovalo nás, aj stále zastrešuje slovenské vydavateľstvo Infraslovakia, české vydavateľstvo Pasparta a projekt, ktorý je spolufinancovaný Európskou úniou. No ale vás už určite zaujíma, čo v tom logopedickom kufri nájdete, tak sa na to poďme pozrieť. Obsahom kufríka sú okrem iného karty s oromotorickými cvičeniami. Je to 12 kariet, budeme o nich ešte ďalej hovoriť. A potom sa tam nachádza vyše 240 obrázkových kariet, ktoré sú zamerané na rozvoj slovnej zásoby. Niekedy niekto povie, že 240 kariet, tak ja si to neviem predstaviť. Takže ak ste ako ja, tak toto vyzerá, takáto kvopka. A sú to karty na takom tvrdšom papieri, aby sa hneď nezničili. A vlastne z jednej strany, ktorú ukazujete deťom, je obrázok a na druhej strane máte napísané, čo ten obrázok zobrazuje. Čiže v tomto prípade máme polievanie. Máte tam číslo obrázka pre ľahšie vyhľadávanie a je tam aj kategória, do ktorej tento obrázok patrí. Čiže v tomto prípade sú to činnosti, aktivity. Okrem toho okolo 50 pracovných listov, ktoré sú zamerané na rôzne jazykové roviny a na rôzne úlohy. Sú odstupňované podľa náročnosti, tiež si o nich ešte povieme. Súčasťou kufra sú aj takéto milé prstové maňušky. Nájdete aj metodiku, kde si môžete prečítať teoretické východiska, ako sa vyvíjajú jednotlivé jazykové roviny, ale aj také praktické tipy, ako realizovať jednotlivé úlohy s pracovnými listami, s obrázkovými kartami a čo robiť v prípade, že je tá úloha pre deti napríklad príliš ťažká, ako im ju zjednodušiť, alebo naopak, ak je príliš ľahká, ako im ju trošku sťažiť. Jedným dychom teda ale musím povedať, že tento logopedický kufor je myslený ako preventívny nástroj pre deti, ktoré majú bežný jazykový vývin a nenahrádza návštevu logopéda, ak majú deti nejaké výraznejšie jazykové ťažkosti. Určite, ak máte v triede v materskej škole dieťa, ktoré má narušenú komunikačnú schopnosť, či už sa zajakáva, alebo ide o nejaký oneskorený vývin rečí, alebo jazykovú poruchu, alebo sa narodilo s ráštepom, alebo má poruchu hlasu, čokoľvek, je fajn, keď tieto deti zapojíte do jazykových aktivít a samozrejme nevyradíte ich z kruhu. Ale týmto deťom to možno nebude stačiť a možno budú potrebovať aj také špecifickejšie úlohy, ktoré im určí logopéd, pretože samozrejme nie je v kompetencii ani v možnostiach pani učiteľky u každého dieťatka riešiť individuálne tie jeho už vážnejšie zdravotné ťažkosti. Keď sme začali tvoriť tento logopedický kufor, tak sme rozmýšľali, od čoho sa odraziť. No a aby sme na nič nezabudli, tak sme sa rozhodli, že budeme postupovať podľa jazykových rovín. Jazykovedci tak náš jazykový systém delia na také 4 oblasti. To sú teda 4 jazykové roviny. A my sme sa rozhodli, že do každej tej jazykovej roviny vytvoríme nejaké úlohy, prostredníctvom ktorých môžeme podporovať vývin rečových a jazykových schopností u detičiek. Takže tie by som teraz rada predstavila a takýmto spôsobom budem o tých úlohách hovoriť aj v rámci tejto prezentácie. Prvá jazyková rovina je foneticko-fonologická, alebo niekedy sa označuje aj ako zvuková rovina reči. A to je práve tá rovina, kde zaradzujeme aj výslovnosť.
Ale samozrejme nie je úlohou pani učiteľky trénovať deti správnu výslovnosť, lebo to by sa ani nedalo. Keď je 20 detí v triede, jedno dieťa nevie S, druhé nevie Č, ďalšie nevie R, ďalšie nevie L a R, takže bolo by to naozaj náročné. Tento kufrík ani nemá za cieľ suplovať logopéda, ale čo určite môžu a mali by pani učiteľky robiť, je poskytovať správny rečový vzor. A to je veľmi, veľmi dôležitá stratégia, niekedy možno trošku podceňovaná, ale deti sa veľmi veľa učia napodobňovaním. Oni sú ako také malé špongie a nasávajú všetko, čo v okolí vidia a počujú. Čiže napríklad, keď dieťa nevie vysloviť správne hlásku S, a nepovie snehuliak, ale šnehuliak, tak vy mu môžete povedať, áno, to je snehuliak, to je ale krásny snehuliak. Že dieťa počuje tú svoju detskú chybnú alebo nesprávnu výslovnosť a počuje tú vašu dospelácku a už sa mu v hlavičke ukladá, ako to má byť správne, ako to hovoria dospeláci, ako to hovorí veľká, krásna pani učiteľka alebo maminka. Myslím si, že je aj fajn, ak pani učiteľka v triede má dieťa, ktoré sa jej javí, že ten vývin rečových a jazykových schopností je slabší, tak je fajn možno odporučiť logopéda, lebo totiž my rodičia to niekedy tak nevieme úplne porovnať. Keď máme doma 5-ročné dieťatko a 2-ročné, tak jasné, že to 5-ročné je oveľa šikovnejšie ako to malé 2-ročné a krajšie rozpráva. Ale možno tá pani učiteľka v tej triede vidí, že ten 5-ročný Joško alebo Paľko v porovnaní s ostatnými 5-ročnými spolužiakmi je trošku slabší. Takže citlivo taktne možno je aj fajn odporúčiť logopéda. Určite by som povedala, že radšej prísť zbytočne, ako prísť neskoro. Pretože vieme, že asi do 6 rokov majú deti otvorené také vývinové okno, keď sa najviac učia jazykových schopností. Samozrejme, vieme sa naučiť aj neskôr, ale kým idú deti do školy, tak je to také najintenzívnejšie učenie. No a z takých praktických oblastí, ktoré si hneď aj povieme, môžu pani učiteľky v materských školách spolu s deťmi trénovať oromotorické cvičenia, a teda precvičovať, posilňovať to orofaciálne svalstvo, to si hneď ukážeme, a takisto trénovať sluchové rozlišovanie. Takže oromotorické cvičenia sú zamerané na to, aby sa posilnili naše svaly, prostredníctvom ktorých artikulujeme. Sú to teda najmä péry, jazyk. A niekedy sa stáva, že ich majú detičky oslabené, alebo len, že ich nevedia správne používať, že nevedia presne nájsť to miesto, keď im povieme, aby napríklad zdvihli jazyk na hornú peru, nevedia sa tam úplne trafiť a možno je fajn si to precvičiť. Tieto úlohy sa dajú realizovať buď v rámci jazykovej chvíľky, alebo aj v rámci cvičenia, v rámci telesnej výchovy. Keď si precvičujete ruky, nohy, chrbát, tak si môžete pritom trošku precvičiť aj jazyk. My sme v logopedickom kufriku vytvorili taký príbeh. Som spomínala 12 kariet s jednotlivými oromotorickými cvičeniami, ktoré môžete prejsť s deťmi postupne všetky, ale môžete si aj vybrať iba niektoré z nich, ktoré sa vám budú hodiť obsahovo alebo podľa toho, aké cvičenie potrebujete precvičiť. No a chcela by som vás teraz pozvať, že by sme si niekoľko cvikov vyskúšali aj spolu, pretože viete, že lepšie si zapamätáte veci, ktoré si naozaj aj vyskúšate, ako tie veci, ktoré iba počúvate. Takže na týchto kartách vždycky na prednej strane, ktorú ukazujete deťom, je obrázok tárajka alebo povedajky, alebo aj obidvoch. A na druhej strane máte napísané
čo vy vlastne deťom hovoríte. Jednak je tam napísané, aký artikulačný orgán precvičujeme, čiže v tomto prípade je to jazyk. Máte tam napísaný popis aktivity, čo teda treba s tým jazykom spraviť. A máme tam napísané, čo povieme deťom v rámci toho nášho príbehu. Takže poďme si to vyskúšať. Ja vám prečítam ešte túto prvú kartu. Povedajka a Tárajko vyšli von. Videli, že je pekné počasie. Rozhodli sa, že si spravia piknik. Vošli dnu, aby si zobrali košík. Vyšli von. Mamička zakričala, aby si vzali aj deku. Takže vošli dnu a vyšli von. Poďme vyskúšať aj my robiť takýto pohyb s jazykom. Vysunieme jazyk von a naspäť dnu. Von a dnu. A pri týchto pohyboch je dôležité, aby sa brada nehýbala. Niekedy je fajn, keď si deti aj pridržia tú bradu, aby sa hýbal naozaj iba jazyk. Výhodou týchto cvičení, keď ich berieme ako preventívne cvičenia, je, že sa nemôže stať nič zlé. Že vlastne, keď tam má pani učiteľka 20 detí, tak sa môže stať, že neodsleduje, ak nejaké dieťatko robí ten pohyb nesprávne, ale v podstate, keď to máme ako preventívne cvičenie, tak je to v poriadku. Ja by som to tak prirovnala, keď si idem zacvičiť zumbu, tak tiež tam má lektorka veľa ľudí, ktorí s ňou cvičia. A je to v poriadku, aj keď niekto nerobí ten pohyb úplne presne. Čo sa najhoršie stane, že si neprecvičí ten sval, ktorý chceme, ale precvičí si nejaký iný, ktorý to možno až tak nepotrebuje. A iná situácia je, keď už niekto chodí na rehabilitáciu alebo k fyzioterapeutovi, kde naozaj je jeden pacient a jeden zdravotník a ten fyzioterapeut alebo rehabilitačný lekár dáva pozor, aby ten človek tie cviky previedol naozaj správne, pretože to má indikované z nejakého zdravotného hľadiska, že naozaj ich musí robiť správne, aby mu fungoval jeho pohybový aparát. No a takto podobne myslím si, že je to aj v logopédii, že ak má nejaké dieťa výrazne oslabené tieto orofaciálne svaly, možno už aj chodí na logopédiu a pravdepodobne tam má za úlohu cvičiť oromotorické cvičenia každý deň doma s rodičom pred zrkadlom a ten rodič sa pozerá a koriguje ho, ak by to náhodou dieťatko nerobilo správne. Ak sa to stane takto v triede a pani učiteľka si to nevšimne, myslím si, že nič také závažné sa nestane. Naši kamaráti Tárajko a Povedajka sa teda vybrali na piknik. Keď vyšli vonku, tak sa pozreli, ako hore svieti slniečko. A skúsme sa teraz aj my s jazykom akoby pozrieť do hora. Vyplazíme jazyk smerom k nosu a snažíme sa, aby sa brada nehýbala. Tento cvik je taká fajn príprava na výslovnosť hlásky L, kde tiež zdvíhame jazyk a robíme tam taký hrot, takú špičku jazyka. Potom sa pozreli dole, či na lúke rastú kvety. Vyplazíme jazyk a dáme ho dole smerom ku brade. V diaľke na lúke Tárajko a Povedajka videli 3 jazdcov na koňoch. Takže teraz aj my skúsme spraviť 3-krát koníka. Tento cvik je veľmi dobrá príprava na správnu výslovnosť hlásky R, pretože pri vyslovovaní R tiež musíme zdvihnúť jazyk dohora. A niekedy sa stáva, že deti nechajú jazyk položený na dne ústnej dutiny a robia toho koníka tak, že sa im ako keby hýbe brada. A ja vtedy často hovorím deťom, že ten jazyk sa iba tak povozí, ako keby na výťahu. A to my nechceme. Takže vtedy možno pomôže zahryznúť si do prstov, ako keby zabrzdiť ten výťah, aby sa brada nemohla hýbať, aby bola zablokovaná a pracuje iba jazyk. Niektorí logopédi hovoria, že
ak dieťa nevie správne urobiť tento oromotorický cvik koníka, tak bude mať problém vysloviť lásku. Čiže je to taký možno prekurzor, taký predstupeň. Tárajko a povedajka si rozprestreli na lúke deku, ale najprv ju poriadne ponatriasali hore a dole. Takže budeme aj my dávať jazyk hore a dole, za zuby, za horné zuby a za dolné. A toto už je presne tá poloha, akú potrebujeme pri správnej výslovnosti hlásky. L za hornými rezákmi. A znova je tu dôležité, aby deti nehýbali bradou, aby sa rozcvičoval iba ten jazyk. Potom si naši kamaráti vytiahli zo svojho piknikového koša chlebík a takto ho pohrízli. Tu precvičíme aj pohyb sánky. Napríklad, keď zahryzujeme hornými zubami do dolnej pery, to je taká artikulačná poloha, akú využívame pri výslovnosti hlásky V a F. Oni sa aj označujú V a F ako pernozubné, pretože sa horné zuby dotýkajú dolnej pery. No a nakoniec mamičke poslali domov pusinku a úsmev, pretože jej boli vďační, že im pripravila také dobré jedlo do piknikového koša. Takže teraz aj my usmejeme, roztiahneme pritom široko kútiky a zošpulíme pery. A toto skúsime zopakovať 3-krát po sebe. Niektoré z týchto oromotorických cvikov sú zaradené aj medzi cvikmi tvárovej gymnastiky, takže keď to budeme maminky a pani učiteľky trénovať s deťmi, tak budeme krásne bez vrások. A okrem toho, teda tento cvik je zameraný na produkovanie takej sekvencie 2 pohybov po sebe a je zameraný na pery. A vlastne tie roztiahnuté pery ako pri úsmeve využívame pri výslovnosti cikaviek c, s, z, z a zošpulené pery využívame pri výslovnosti č, š, ž, dž, čiže tie sikavky s mekčením špúlime. Takže toto boli oromotorické cvičenia, ktoré sa dajú využiť všetky po sebe, alebo aj vybrať si iba niektoré z nich, ak máte pocit, že niektoré robia deťom väčšie problémy. No a druhá oblasť, ako sa dá v materskej škole podporiť foneticko-fonologická jazyková rovina a správna, krásna výslovnosť, je rozvíjanie takého sluchového rozlišovania. A sem patrí foneticko-fonologické uvedomovanie. To je vlastne také uvedomovanie si toho, že slová, ktoré hovoríme, majú nielen nejaký obsah, ale aj nejakú formu, že sa skladajú z nejakých slabík, z nejakých hlások. Malé deti vnímajú iba obsah toho slova a neuvedomujú si, že slová sú poskladané z nejakých písmeniek, z nejakých hlások, z nejakých slabík. Keď by ste sa malého dieťatka spýtali, že ktoré slovo je dlhšie? Slovo had alebo slovo dažďovka? Tak to možno 4-ročné dieťatko vám povie, no samozrejme, že dlhší je had. Však had je taký a dažďovka je taká. Že oni ešte nevnímajú, že slovo had má 1 slabiku a dažďovka má 3 slabiky. Idú čisto iba po význame. Ale práve čím viac sa deti blížia do toho predškolského veku, tým je dôležitejšie ich upozorňovať aj na tú zvukovú formu toho slova, pretože im to potom veľmi, veľmi pomôže v škole, keď sa budú učiť čítať a písať. Pri týchto úlohách sú také 2 základné typy úloh, také dve základné obťažnosti. Slabikovanie a delenie slov na hlásky. Slabikovanie je samozrejme ľahšie, pretože to je rytmus, to máme v sebe.
A počuť hlásky v slove je ťažšia úloha a tá sa dá robiť už potom až s predškolákmi a so staršími deťmi. Tu by som vám rada ukázala pracovný list, ktorý je zameraný práve na to delenie slov na slábiky. Pri týchto pracovných listoch vždy na hornej časti nájdete číslo toho pracovného listu. Tento pracovný list je 4B a vedľa toho je napísané, na akú jazykovú rovinu sú tieto úlohy zamerané, čiže v tomto prípade foneticko-fonologická jazyková rovina. A vedľa máte napísané už konkrétnu úlohu, ktorú precvičujeme. Potom tu máte symbol takýchto ozubených koliesok a tam máte vyznačené, aká je to náročnosť. V tomto prípade ide o strednú náročnosť. Ja vám za chvíľku ukážem, tuto bude ľahšia úloha a tuto bude ťažšia. Vráťme sa ale ešte k tomu nášmu pracovnému listu so strednou náročnosťou. Pri tomto obrázku úst máte napísané, čo môžete povedať deťom, ako im to môžete prezentovať. Takže im poviete, Tárajko, povedajka sa hrajú so slovami, vytlieskávajú si slova a počítajú slabiky. Poďme sa s nimi zahrať aj my. No a tu vidíte zadanie úlohy, ideme počítať slabiky a vyfarbovať toľko koliesok, koľko slabík má dané slovo. Fantázii sa medze nekladú, môžete vyfarbovať, môžete tam lepiť nálepky, plastelínu, pečiatky alebo akýmkoľvek spôsobom. Ide o to, aby ste vyčlenili správny počet slabík. Čiže máme tam slovo hrad, to má jednu slabiku, slovo žirafa, vytlieskame a vyfarbíme 3 guličky a slovo líst, jedna slabika. Ak by sa stalo, že deti povedia lístok, tak vyfarbíme 2 guličky. Že vždycky tú správnosť odpovede hodnotíme podľa toho, aké slovo deti vytlieskávajú. Možno poznáte pracovné listy Robota Edka, takže toto sú také podobné úlohy, podobný štýl. A vlastne v kartách Robota Edka tam si deti zasúvajú prštek a v pracovných listoch môžu vyfarbovať. Ja veľmi rada s deťmi tam lepím nálepky tých okrúhlych smajlíkov. Tu máme pracovný list 4A, čo je o niečo ľahšia úloha. Vidíte tu pri tých ozubených kolietkách, kde je vyfarbený iba jeden štvorček. No a táto úloha je teda buď pre deti mladšie, alebo pre deti, ktoré sú na nižšej úrovni, čo sa týka jazykového vývinu. A my sme zámerne nedávali vek detí ku jednotlivým úlohám, ale ponechali sme to na pani učiteľky, aby si vybrali, lebo myslím si, že pani učiteľky veľmi dobre vedia intuitívne odhadnúť, čo ich deti v triede vedia a čo ešte nie. Čiže môže sa stať, že napríklad dieťa by už malo zvládať úlohu na najťažšej úrovni, ale ak ju nezvláda, tak nebudeme ho trápiť. Začneme s úlohami o stupeň ľahšími a postupne sa dostaneme aj k tým najťažším. Čiže ideme podľa vývinu, ako sú na tom konkrétne detičky. Táto úloha je ľahšia preto, že tam už je vyznačené, koľko slabík má dané slovo. Dá sa robiť s hudobnými nástrojmi, s nejakými paličkami, ceruskami o stôl, vyklepkávať alebo vytlieskávať. Takže máme tu jednoslabičné slova. Tak, loď, dvojslabičné motýl a klobúk. Som si to aj pripravila. A trojslabičné jahoda, vajíčko. Tieto úlohy sa dajú veľmi pekne robiť aj v trojrozmernom prostredí, že nemusíte nevyhnutne sedieť za stolíkom papier, ceruska, ale môžete si kartičky vyložiť na zem, na koberec a myslím, že na jednej fotografii tam boli pani učiteľky z materskej školy vo Veľkom Bieli, ako s deťmi
robili úlohu zameranú práve na delenie slov na slabiky a vytvorili si tam domčeky a dávali zvieratka do domčekov podľa toho, ktoré zvieratko pomenujeme akým počtom slabík. Čiže v tomto našom prípade v prvom domčeku by bol vták a loď. V dvojslabičnom domčeku by boli motýľ, klobúk a v trojslabičnom domčeku by boli jahoda a vajíčko. Pracovný list číslo 5 už je najťažší a je to preto, že deti majú porovnávať slova a hľadať, ktoré slovo má rovnaký počet slabík. Vždy si najprv deti prečítajú alebo teda pomenujú slovo, ktoré je na začiatku toho riadka, v tomto prípade teda vták, a majú hľadať, aké slovo sa hodí počtom slabík. Či je to lúka alebo tma. V druhom riadku máme motýľa a deti rozhodujú, či sa k tomu hodí slovo klobúk alebo jahody. Čiže toto už je naozaj taká náročnejšia úloha na delenie slov na slabiky a je vhodná pre tie staršie deti alebo pre deti, ktoré sú na vyššej úrovni jazykového vývinu. Potom s tými predškolákmi je veľmi fajn trénovať aj to, aby počuli správne hlásky v slovách. Takže v tejto úlohe vyberieme vždy jedno písmenko, môžeme ho aj ukázať deťom, ako vyzerá a pýtame sa ich. Počuješ hlásku S v slove stan? Počuješ hlásku S v slove tráva? Počuješ hlásku S v slove list? Počuješ hlásku S v slove blato? Počuješ hlásku S v slove sánky? A to S tam naschvál tak zdôrazníme, aby to bolo pre deti také viac uchopiteľné. No a teda úlohou je zakrúžkovať alebo prečiarknúť jednotlivé obrázky. Ukazuje sa totiž, že keď si deti toto trénujú už v predškolskej triede, tak v prvej triede im potom oveľa ľahšie ide čítanie a písanie. Pretože v prvej triede je na deti kladených dosť veľa úloh. Potrebujú sa naučiť tvary písmen, písané, tlačené, potrebujú ich rýchlo vedieť, rozlíšiť. A okrem toho potrebujú aj teda vedieť deliť slova na slabiky. Preto je pre ne veľká pomoc, keď už v materskej škole sa trošku naučia aspoň tú prvú hlásku v slove počuť. Viete, určite to aj vy máte v osnovách, aby vedeli vyčleniť prvú hlásku. A je to preto, že to delenie slov na hlásky potrebujeme, aby sme vedeli správne potom k tomu priradiť tie slova. A keď sa to nenaučia deti v škôlke, tak v škole ich učíme dve nové ťažké veci naraz. Jednak ich učíme tvary písmen. Toto písmenko je A. A druhák ich učíme, že slovo auto sa začína na A. Lebo čo je nám také prirodzenejšie, že slovo auto sa začína na au. Vyčleniť tú prvú slabiku. A deti sa musia naučiť, že tá hláska je iba to samotné A. No a potom tu máme úlohu zameranú už vyslovene na rozlišovanie takých podobných zvukov. Medzi obrázkovými kartami máme okrem iného takýto obrázok muchy a obrázok hada. Čiže vysvetlíme deťom, že mucha zvučí z a had cvičí s. No a pýtame sa ich, či v slove počujú muchu, čiže z, alebo hada s. Znova je dôležité, aby sme im tak zdôraznili aspoň na začiatku tú hlásku. Čiže nepovieme zebra, ale povieme zebra. Je tam z alebo c.
a deti môžu čiarou spájať s obrázkom muchy a hada. Alebo sa dá táto úloha znova pekne aj kruhu na koberci, že deti prikladajú kartičky, každé dieťa dostane jednu kartičku a priloží ju buď ku muche alebo ku hadovi. Tieto hlásky z a s sú náročné na sluchové rozlišovanie, pretože sa tvoria na rovnakom mieste, máme rovnakú polohu artikulačných orgánov a jediný rozdiel v nich je znelosť, že z je znelé a s je neznelé. Preto aj deti môžu mať s nimi problém napríklad v škole pri písaní diktátov. A je fajn, keď upriamime pozornosť na to, že teda z je také silnejšie, mucha silno bzučí a s je také slabšie, ako keď ha cvičí. Dobre, takže to bola tá prvá jazyková rovina, foneticko-fonologická, zvuková rovina reči. Myslím si, že fantázii sa medzi nekladú. Toto bolo iba také stručné predstavenie. V metodike nájdete mnohé ďalšie úlohy, mnohé ďalšie vám možno napadnú, keď to budete čítať. Dá sa trénovať s deťmi dĺžka slabík, napríklad s plastelínou, že robíte guličky a hadíkov. Gulička symbolizuje krátku slabiku a hadík symbolizuje dlhú slabiku. Čiže napríklad slovo líška by bolo dlhá plastelinka, líška by bola gulička. Dá sa rôznymi spôsobmi podporiť u detí rozvoj tejto foneticko-fonologickej jazykovej roviny. Čo je také dôležité, že určite od pani učiteľky nikto nemôže chcieť, aby suplovala logopéda, teda pani učiteľka dáva správny rečový vzor, ale keď dieťatku nejde výslovnosť nejakej hlásky, tak treba ísť za logopédom. Pani učiteľka môže podporiť toto sluchové vnímanie a môže podporiť trošku pohyblivosť artikulačných orgánov, precvičiť, ale ak to dieťatku nejde, tak treba navštíviť logopéda. Druhá jazyková rovina je lexikálno-semantická, ktorá vlastne zahrňa slovnú zásobu a porozumenie slovám, vetám, textu. Vieme, že aktívna slovná zásoba sú slová, ktoré aj používame. Pasívna slovná zásoba sú slová, ktorým rozumieme, ale možno nám hneď nenapadnú. Nepoužívame ich. Často to býva napríklad v angličtine alebo v nejakom cudzom jazyku, že keď mi niekto už to slovo povie, tak si poviem, že jaj, no veď jasné, ale keď ho mám sama vytiahnuť z tej hlavy, vytvoriť, tak si neviem naň spomenúť. Takže to je to slovo v tej pasívnej slovnej zásobe, že mu síce rozumiem, ale nenapadne mi. No a je také zaujímavé a podľa mňa aj veľmi pekné, že tie jazykové roviny spolu tak navzájom súvisia. Že keď rozvíjame slovnú zásobu u detí, tak výskumy ukazujú, že čím bohatšiu slovnú zásobu majú deti, tak tým majú lepšiu výslovnosť. A keď som to prvýkrát počula, tak som sa čudovala, že ako súvisí slovná zásoba a výslovnosť. No a súvisia takto. Čím viac slov dieťa pozná, tak tým je väčšia šanca, že sa stretne so slovami, ktoré sa líšia iba v jednej hláske. Napríklad, ako tu máme na obrázkoch z týchto našich kariet. Lúka, fúka. A dieťa si uvedomí, aha, ja nemôžem povedať iba lúka, lebo to potom mi pani učiteľka alebo maminka nerozumejú, že či myslím lúka alebo fúka. A musím sa tak poriadne sústrediť na to vyslovenie tej prvej hlásky, aby mi druhí rozumeli naozaj to, čo chcem povedať. Alebo tu máme slova vtáčik, vláčik. Že nestačí povedať váčik, alebo tu máme dvojicu slov kráva, tráva. Alebo tu je dokonca trojica líška. Tento kamienok, neviem, či tu vidíte, že tu padá kamienok z tohoto svahu,
a padá z veľkej výšky, tak povieme deťom, fíha, to je ale veľká výška. Že tu je líška, tu je výška a toto je malá myška. Čiže dieťa si uvedomí, že keď povie na líšku, na to zvieratko, keď nevysloví správne to L a povie, to je výška, tak my mu povieme, zdá sa ti vysoká tá líška? Je to veľká výška? A ona pochopí, že aha, veď, ale ja som nechcel povedať výška, ja som chcel povedať líška. A ak mu to jeho artikulačné orgány dovolia, tak skúša správne vytvoriť tú hlásku L. Čiže toto je dôvod, prečo je veľmi dôležité budovať s deťmi slovnú zásobu. A vieme, že v tom detskom veku to ide aj oveľa rýchlejšie, ako už my dospeláci, keď sa chceme niečo naučiť nové. Slovná zásoba by však mala byť nielen široká, bohatá, ale je dôležité, aby bola aj taká utriedená. Aby každé to slovo malo svoje miestočko, svoj šuflíček. Podobne ako doma máme v kuchyni zásuvku s príbormi, zásuvku s pokrievkami, nejakú skrinku s pohármi a tým pádom vieme už aj poďme nájsť poslepiačky, keď chceme vytiahnuť lyžičku, vieme, kde ju nájdeme. A takisto v hlave by mali byť usporiadané aj tieto naše slova v slovnej zásobe, no a sú usporiadané teda do tzv. Semantických kategórií. A približne okolo 4 rokov by deti už mali vedieť vybrať, keď im rozložíte na koberec obrázky, napríklad tieto, ktoré som tu vybrala z našich kariet, keď im vyberiete chameleón, motorka, loď, lev, vlák, ďateľ, tak už to 4-ročné dieťatko by malo vedieť povedať, čo z tohoto sú zvieratka. Vyber iba zvieratka. Keď chceme tú úlohu trošku sťažiť, tak môžeme zamiešať viac kategórií. Že nedáme iba zvieratka a dopravné prostriedky, ale dáme napríklad zvieratka, dopravné prostriedky, zeleninu a oblečenie. Čiže ak povieme dieťatku vyber, ktoré sú zvieratá. Alebo môžeme tú úlohu stiažiť tak, že nedáme takéto odlišné kategórie zvieratá a dopravné prostriedky, ale dáme domáce zvieratá a zvieratá žijúce v lese. Čiže to už sú kategórie, ktoré sa viac na seba podobajú, čiže sa musia viac detičky nad tým zamyslieť. Alebo pre predškolákov už je vhodná aj taká úloha, že deťom nepovieme my tú nadradenú kategóriu nájdi zvieratka, ale povieme im iba rozdiel tieto kartičky do 2 skupiniek, ktoré sa k sebe hodia. No a dieťatko teda pravdepodobne dá na jednu kvopku chameleóna, leva, ďatla a na druhú motorku, loď a vlak. A my sa ho pýtame, no výborne, super si to rozdelil. A prečo si to dal spolu? Prečo si dal vlák a loď a motorku k sebe? A teda dieťatko by malo povedať, že sú to dopravné prostriedky. Keď to nevie, tak my mu to modelujeme a teda my povieme tú správnu odpoveď. Áno, to sú dopravné prostriedky. A potom je fajn aj skúšať také veci, že a skús vymyslieť aj ty ešte nejaký ďalší dopravný prostriedok. Aký ešte dopravný prostriedok poznáš? Čím ešte sa môžeme voziť? Tieto úlohy teda znova môžeme robiť s obrázkovými kartami, s tými farebnými, alebo môžeme ich robiť aj s pracovnými listami. Tieto pracovné listy si môžete vybrať a vytlačiť, ktoré potrebujete, koľko ich potrebujete, čiže nie je nutné všetky tlačiť, môžete si povedať, že tento mi je sympatický, tento vytlačím a tento sa mi až tak nepáči, ten mi až tak nesedí, ten nebudem robiť s deťmi. Alebo teda to je už príliš ľahké pre moje deti, alebo naopak príliš ťažké. Takže
pri tejto úlohe na pracovnom liste 25a rozvíjame lexikálno-semantickú a jazykovú rovinu, precvičujeme slovnú zásobu a konkrétne určujeme nadradenú kategóriu. V tejto úlohe teda deti majú povedať otepľovaky, rukavice a bunda, jedným slovom oblečenie. A znova môžeme vytvárať aj ďalšie príklady do semantickej kategórie oblečenie. Tento pracovný list 25b, vidíte, že je už ťažšia náročnosť. Neviem, či to vidíte teraz, lebo ja tu vidím fotografie. Tam nemajú deti zadané tie slova, obrázky, ktoré patria k sebe a majú to oni sami roztriediť. A teda majú tam aktivity, činnosti, turistika, potápanie, lyžovanie, majú tam nejaké počasie a majú tam osoby. Čiže majú sami prísť na to, ktoré 3 obrázky patria k sebe a vysvetliť aj prečo tie obrázky patria k sebe, čo majú spoločné. Potom sa dajú hrať hry hľadaj, čo nepatrí. Znova chceme od detí aj vedieť, prečo to tam nepatrí, lebo oni veľmi rýchlo ukážu, že toto tam nepatrí. A keď to nevedia, tak im modelujeme, áno, výborne. Šarkan tam nepatrí, pretože púpava, fialka, tulipán sú kvety a šarkan nie je kvet, šarkan je hračka. Čiže keď to dieťa nevie samo, tak to pekne povedať, tak aspoň dospelák to povie, čím mu ukáže ten správny vzor. No a skúste si teraz vymyslieť, aby sme sa tak trošku prebrali, aspoň 3 nejaké ďalšie kvety. Aké vám napadnú? Máte? Bolo to v pohode? Keby sme mali 10 kvetov, to by bola taká náročnejšia úloha. Niekedy je fajn zahrať sa aj takú hru, napríklad pri cestovaní, keď sa rodič hrá s dieťatkom, že si hovoria jeden, druhý a kto už nevie povedať ďalší kvet, tak vypadáva. Vtedy je fajn nechať dieťatko vyhrať a teda, aby rodič hovoril také menej frekventované kvety. No a tieto úlohy znova sa dajú realizovať na kartičkách alebo aj s nejakými reálnymi predmetmi. A o niečo ťažšie je to vtedy, keď deti iba počujú tie slova, keď iba sluchovou cestou príjmajú tú informáciu. Čiže keby sme im povedali, aké slovo nepatrí do zoznamu. Žirafa, slon, trolejbus a zebra. Tam je zaťažený teda aj ten sluch, nie je tam tá zraková opora, čiže je to náročnejšia úloha, ale potrebujú niekedy deti aj takéto aktivity. Pri lexikálno-semantickej jazykovej rovine máme ešte takéto pracovné listy, ktoré sú zamerané na ročné obdobia. A teda úlohou je, ako vidíme tu pri tejto ceruske, pozri si obrázky a tie, ktoré patria k jari, spoj ceruskou s jarným stromom. Zvyšné obrázky prečiarkni. Vieš, k akému ročnému obdobiu patria prečiarknuté obrázky? Takže znova sa môžeme s deťmi porozprávať o tom, čo súvisí s jarou a čo s jarou naopak nesúvisí. A máme takúto ikonku takéhoto papierika, takú kartičku. A tu máte napísané čísla obrázkov a teda pomenovanie, ak by ste túto aktivitu chceli robiť aj s farebnými kartami. Ďalšia úloha zameraná na rozvíjanie slovnej zásoby je otázky a odpovede.
Čiže pani učiteľka alebo rodič prečíta otázku a deti odpovedajú, ideálne, keď ich vedieme k tomu, aby odpovedali celou vetou. Často som sa stretla s tým, že deti nevedia odpovedať celou vetou, pretože nerozumejú, čo vlastne od nich chceme. A je dobré deti už v škôlke viesť k tomu a vysvetľovať im, že keď sa ich spýtame, kto znáša vajíčka, a oni povedia sliepka, tak to sliepka je slovo. Čiže trošičku už ich učiť tú terminológiu. Aha, že odpovedal si iba jedným slovom. A skús odpovedať celou vetou. Veta má viac slov. Čiže nepovieme iba jedno slovo, sliepka, ale povieme 3 slova. Vajíčka znáša sliepka. Lebo to nie je taká náročná úloha, skôr deti nevedia, čo vlastne od nich chceme a čo to znamená to slovo a čo to znamená tá veta. Ale keď im to takto explicitne vysvetlíme, tak oni sú šikovní, oni veľmi rýchlo to pochopia a nie sú potom zbytočne frustrované z toho, že stále im, že hovoria, že celou vetou a čo to vlastne znamená. Tieto pracovné listy znova na ľavej strane máme ľahšiu úroveň a na pravej strane ťažšiu úroveň, kde vidíte, že je viac otázok a viac obrázkov so správnymi odpovediami. Čiže je to aj trošku vizuálne náročnejšie a aj náročnejšie na rozmýšľanie, aká je tá správna odpoveď. No a znova tieto úlohy sa dajú robiť aj takým spôsobom, že povieme deťom, deti, vyfarbite zvieratko, ktoré má dlhý chobot. Alebo vyfarbite zvieratko, ktoré má rado oriešky. Čiže je to aj úloha zameraná na porozumenie a nasledovanie inštrukcií. No a toto nasledovanie inštrukcií súvisí veľa aj so sluchovou pamäťou. Lebo tú inštrukciu veľmi často deti iba počujú, nevidia ju a musia si podržať v pamäti to, čo počuli. No a je to od nich potom aj vyžadované v škole, v prvej triede, keď pani učiteľka povie, deti, vyťahnite si z peračníka modrú pastelku a otvorte si šlabikár na strane 10 a vyfarbite obláčik. A keď deti majú slabú sluchovú pamäť, tak sa strátia už niekde pri tej prvej inštrukcii. Takéto úlohy na sluchovú pamäť sú aj v testoch školskej zrelosti, v prediktoroch gramotnosti. A tam sa ukazuje, že predškoláci by si mali zapamätať 4 slova, ktoré spolu nesúvisia. A my to trénujeme na logopédii na úlohách napríklad. Zvieratka idú na výlet vlakom alebo lietadlom a v lietadle sa bude viesť kôň, pes, slon a mamut. Takže skúste zopakovať. Kôň, pes, slon, mamut. Môžete si to v duchu zopakovať. Teraz som sa snažila dávať také kratšie slova, jednoslabičné. Trošku ťažšie je, keď by sme povedali 4 zvieratka s viacslabičnými názvami, že v lietadle pôjde žirafa, chobotnica, medúza a opica. Alebo sa môžeme hrať hru. Ideme na piknik a zoberieme si so sebou. Čiže minimálne tie 4 veci by si mali deti v predškolskom veku zapamätať. Tieto úlohy sa dajú robiť aj so zrakovou oporou, že teda tie kartičky aj naozaj povykladáme, ale vtedy už to nie je teda len sluchová pamäť, ale už je podporená aj zraková. Niekedy sme to na logopédii s deťmi trénovali takým spôsobom, že som im vyložila 4 kartičky, ale obrázkom nadol, aby ich nevideli. A ja som im to teda iba povedala
ukazovala som na biele kartičky a tam som hovorila, tu je také zvieratko, také, také, také. A keď to správne povedali, tak vtedy som im to obrátila, aby mali aspoň zrakovú oporu v tom, že majú 4 zvieratka vymenovať. Takže pri sluchovej pamäti je fajn zapamätať si počet 4. Takže to bola lexikálno-semantická jazyková rovina. A predtým, ako prejdeme na gramatickú jazykovú rovinu, ja tu mám ešte vytlačené z metodiky nejaké ďalšie typy na rozvoj tejto jazykovej roviny, ktoré sa dajú robiť s obrázkovými kartami. A zvýraznila som si tu napríklad úlohu s názvom Hľadaj rozdiely. A je to úloha, pri ktorej ukážete deťom 2 obrázky, napríklad vták a lietadlo. A pýtate sa detí, čo majú vták a lietadlo spoločné a čo majú odlišné. A pri tejto úlohe teda si deti tak precvičia tú schopnosť vyčleniť tie vlastnosti predmetov alebo zvierat, ktoré ich začlenujú do nejakých kategórií. Čiže vták a lietadlo by sme povedali, že spoločné majú, že vedia lietať a rozdielne je, že lietadlo má motor, lietadlo je dopravný prostriedok a vták je zviera. Alebo možno ťažšia úloha, čo majú spoločné a čo majú rozdielne ďateľ a holub. Čiže zase deti tam môžu vymýšľať, kde žijú tie zvieratka, ako vyzerajú a podobne. Túto úlohu aj mnohé ďalšie môžete nájsť potom v metodike, kde je viacero typov na aktivity obrázkovými kartami. Tretia jazyková rovina je morfologicko-syntaktická. Tá sa označuje niekedy aj ako gramatická, lebo vlastne gramatika sa skladá z takých 2 častí. Morfológia, to je ohýbanie, skloňovanie podstatných mien, časovanie sloviet, a syntax, tvorba vied, súvetí. Čiže to sú také 2 typy úloh, ktoré potrebujeme deti naučiť. A nemusí to byť nevyhnutne s obrázkovými kartami, pretože deti sa veľmi veľa učia aj počúvaním v bežnom živote, keď sa s nimi rozprávate, keď im všetko vysvetľujete, keď si s nimi čítate knižky, tak veľmi veľa sa učia aj implicitne. Máme také úlohy, kde si môžeme aj explicitne pozrieť, ako sa im v tejto oblasti darí a či nepotrebujú v tom ešte trošku podporiť. Tu je také zaujímavé, že táto úloha v tomto pracovnom liste je zaradená, české autorky ju zaradili do lexikálno-semantickej jazykovej roviny. A mne by sa tak hodila aj do tejto gramatickej jazykovej roviny. A tam tak pekne vidno, že my vlastne, keď sa tým deťom venujeme, keď sa s nimi rozprávame, keď s nimi robíme aktivity, tak tým vždycky rozvíjame viac vecí naraz. Že si to niekedy ani neuvedomujeme, ale asi sa ani nedá, že rozvíjam iba slovnú zásobu, ale vždycky popri tom, keď tvorím vety, tak sa pracuje už aj na rozvíjaní gramatiky. Popri tom už rozvíjame aj tie pragmatické schopnosti, aby vedeli požiadať o niečo, vyjadriť svoj názor a podobne. Takže pri tejto úlohe by mali deti tvoriť vety zo zadaných slov. A poďme si to vyskúšať. Skúste si v hlave vytvoriť vetu, ktorej budú slova čela a húľ. Znova tu máme tú terminológiu, že čo je slovo a čo je veta. Čiže myslím si, že deti veľmi profitujú z toho, keď im to vysvetlíme. Takisto v testoch školskej zrelosti, v tých úlohách zameraných na pregramotnosť, máme úlohu vytvoriť vetu zo zadaných slov a veľmi často sa stáva, že deti nepochopia, čo od nich chceme a nevedia vytvoriť vetu
nie preto, že by nevedeli, ale nevedia, stále iba opakujú tie dve slova zadané. Um, Sú tam také dve možnosti. Buď to dieťa nepochopí a z tých 10 vied nevytvorí ani jednu, alebo to dieťa pochopí a už vytvorí 10 vied správne. Že zriedkavo sa stáva, že by dieťa malo 5 bodov za túto úlohu, prosto buď má 0 alebo 10. A keď má tú 0, tak to väčšinou nie je tým, že nedokáže povedať vetu, ale tým, že nerozumie inštrukcii, nerozumie tomu zadaniu, čo to znamená vytvoriť vetu zo zadaných slov. Takže určite aj tento typ úlohy veľmi deťom pomôže. Na pravej strane máme pracovný list, ktorý je vyššej náročnosti, pretože musíme už zaradiť 3 slova do vety. Skúsme napríklad si vytvoriť vetu na tieto posledné 3 slova. Máme tam nejakú limonádu, nejaký hrad a máme tam prázdniny. Tým, že tie slova je ich viac a sú také možno trošku vzdialenejšie od seba, tak už možno, keď ste vytvárali tie vety, tak ste museli urobiť súvetie, že už možno nestačila jednoduchá veta. A práve v tom je to náročnejšie a dôležité precvičiť aj takéto úlohy. Znova môžete pracovať aj s obrázkovými kartami, ktoré akékoľvek 3 obrázky vyberiete, môžu deti na ne tvoriť vety. A čím sú tie obrázky od seba vzdialenejšie, čím menej spolu súvisia, tak tým náročnejšie sa im bude tá veta tvoriť a tým možno viac sa pri tom zapotia. Ale zase možno vzniknú aj vtipné vety. Je fajn, keď tá veta aspoň trošku teda dáva zmysel, ale zase keď vznikne nejaká vtipná veta, na ktorej sa spolu aj zasmejete, tak si myslím, že to je veľmi dobrý taký podnet k tomu, aby si to deti zapamätali. Lebo to, čo nás baví, to, čo je vtipné, to, čo robíme s radosťou, tak to si zvyčajne zapamätávame rýchlejšie a ľahšie a lepšie. Takže určite keď pri nejakej úlohe sa vám podarí vytvoriť nejakú vtipnú situáciu, že sa na tom aj zasmejete, tak je to len a len plus. V slovenčine by deti približne do 4. narodenín sa mali naučiť rozprávať gramaticky správne. Nemali by tam tej ich reči teda po 4. roku byť nejaké veľké množstvo dysgramatizmov. Dysgramatizmy sú gramaticky nesprávne prehovory. Napríklad, keď by dieťa povedalo, že papáme nožikom a vidličkom, tak to vidličkom je dysgramatizmus, alebo napríklad nepovie dieťa, oni spia, ale oni spajú. U tých mladších detí trojročných je to normálne, často si tak spravidelňujú koncovky, pretože slovenčina je náročný jazyk. Keď si zoberiete len napríklad lokál pri podstatných menách, učili sme sa o psíkovi, máme koncovku ovi, o mačke, o ovci, a máme i na konci, o prasiatku, o koníkoch, o sliepkách, čiže toľko rôznych možností, ako to slovo sa dá zakončiť, že je to naozaj ťažké, ale do tých 4 rokov by to mali deti zvládnuť. Na čo si treba dať pozor v tomto veku je prevodová porucha sluchu. Keď detičky nedopočujú, často to býva oveľa častejšie u detí ako u dospelákov, pretože vlastne to stredné ucho nekomunikuje s vonkajším prostredím, nie je spojené cez vlastne vonkajšie ucho, ale je spojené cez eustachovú trubicu, ktorá spája sa vlastne s nosohltanom. A keď deti majú nádchu, tak aj tá eustachová trubica sa im môže upchať a často vtedy aj to stredné uško je upchaté, také akoby zaľahnuté a
keď to trvá týždeň, je to v poriadku. Ale keď to trvá pol roka, tak už to treba riešiť, lebo predstavte si, že potrebujeme do 4 rokov natrénovať gramatiku a z toho pol roka je vlastne osmina. Čiže to je veľa času, keď deti nedopočujú. No a nedopočujú práve koncovky, pretože tie hovoríme tichšie. V slovenčine dávame vždycky dôraz na tú prvú slabiku a koncovku už prirodzene hovoríme slabšie. A do toho v bežnom živote sa môže stať, že niečo zašuští, niečo zapípa, vonku zavrčí nejaké auto a deti potom nedopočujú správne tie koncovky a nie sú si isté, ako to majú správne gramaticky hovoriť. Takisto zvratné zámena. Hovoríme slabšie a preto niekedy sa stáva, že deti s jazykovou poruchou ich vynechávajú, pretože ich majú málo napočúvané a oni práve, že potrebujú oveľa viac si ich napočúvať a preto ten problém so sluchom môže veľmi zle na nich vplývať. Čiže ak by ste mali podozrenie, že dieťatko slabšie počuje, tak radšej to treba ísť dať skontrolovať. Lebo teda stáva sa to pomerne často. Ešte trošku teórie k tejto morfologicko-syntaktickej jazykovej rovine a potom už pôjdeme na pracovné listy. Takže ako sme si hovorili už aj pri tej výslovnosti, veľmi dôležité je tu modelovať a poskytovať ten správny rečový vzor. Tak ako pri výslovnosti, keď dieťa nevie ešte povedať L a povie, aha, tam je babuť, tak my mu povieme, áno, labuť, to je ale krásna labuť. A to som ani nevedela, že ty poznáš, že tento vták sa volá labuť. Čiže my to slovo, ktoré dieťa povie nesprávne, zopakujeme v ďalšej vete, ale tak prirodzene, hej? Nebudeme mu hovoriť, zle si povedal, to nie je babuť, ale labuť, zdvihni ten jazyk hore, hej? Že skôr ako keby tak nenápadne to slovíčko trošičku zdôrazníme, aby si to dieťa tak napočúvalo a aby si uvedomilo, že aha, ja to hovorím detsky, pani učiteľka alebo maminka to hovorí dospelácky. Predškolské obdobie je také krásne obdobie obdivu. Ja mám tých synov už takých pubertálnych, takže vám odporúčam, užívajte si ten obdiv detičiek, kým trvá. A takéto modelovanie sa dá využiť aj pri modelovaní gramatiky. A teda, keď dieťa napríklad povie, oni viú, že prídem, a my mu nepovieme, neviú, ale vedia, tak dieťatko sa môže iba zbytočne seknúť, že tá pani učiteľka, alebo mama ma stále iba opravuje, ja už jej radšej nič nepoviem. A namiesto toho my môžeme reagovať na ten obsah toho prehovoru s tým, že použijeme to nesprávne slovíčko, ale my ho použijeme v správnom tvare. A možno troštičku zdôrazníme. Áno, oni to vedia. Oni vedia, že prídeš, vedia a tešia sa na teba. Takže toto je spôsob, ako opravovať chyby, ale tak citlivo, taktne, s láskou. Lebo komunikovať sa učíme rozprávaním a určite nechceme, aby sa detičky zasekli, aby sa dostali do toho, že tak ja už radšej nejdem rozprávať. Pri pracovných listoch máme úlohy zamerané na všetky pády v slovenčine. Tu som pripla trénovanie datívu. Znova sa to dá robiť na pracovnom liste, alebo dá sa to aj s obrázkovými kartami na koberci alebo pri stolíku. A teda rozprávame sa, komu dá farmár krmivo. No a znova tu vidíte, že tie koncovky sú naozaj také rôzne v slovenčine. Podľa toho, akého je to rodu a podľa akého vzoru sa to skloňuje. Ak je táto úloha pre deti už príliš ľahká, môžeme ju stiažiť tak, že pridáme k tým podstatným menám aj prídavné mená. Čiže nebudeme hovoriť, že farmár dá krmivo ovci,
ale povieme farmár dá krmivo bielej ovci, čiernej mačke, veľkému kohútovi, hladným sliepkam, špinavému prasiatku. Čiže to je taký jedna možnosť, ako stiažiť úlohu, alebo hovoriť to v množnom čísle, čiže nepovieme mačke, ale mačkám. No a naopak, ako zľahčiť úlohu, ak sa náhodou stane, že menšie deti alebo deti, ktoré sú na nižšej úrovni jazykového vývinu, keď viete alebo predpokladáte, alebo sa bojíte, že by povedali nesprávnu odpoveď, tak nenecháme dieťa povedať to nesprávne, ale my už mu dáme na výber z dvoch alternatív. Lebo keď dieťa povie nesprávne, to, čo hovorí, to si zapamätáva, to sa učí. A my nechceme, aby sa naučilo to nesprávne. My chceme ísť takým tým errorless learning, tým spôsobom učenie bez chýb. Čiže ak už predpokladáte, že by mohlo povedať zle, radšej vy povedzte to cieľové slovo a teda dajte na výber z alternatív. Také typické je toto slovo ovca. Deti často motkajú, pretože povieme, dáme papať mačke, kráve, koze a ovce. Ale teda je to podľa vzoru ulica, čiže by malo byť ovci. Ak sa bojíte, že dieťa povie dáme papať ovce, tak radšej povedzte, komu dáme teraz papať ovci alebo kráve? A dieťa vyberá, povie to slovíčko, ale povie ho už určite správne, pretože vy ste mu predtým ponúkli ten správny rečový vzor. No a tu treba povedať, že teda deti sa učia aj počúvaním, čiže aj keď ostatní spolužiaci v škôlke, v triede hovoria, tak aj z toho sa dieťatko naučí, nemusí nevyhnutne ono nahlas povedať všetky tie slovíčka. No a tu máme pracovný list, ktorý je zameraný na pád akuzatív, ako to vidíte aj tu na tom pracovnom liste vpravo hore. A toto je ľahšia úloha. Toto je ťažšia úloha, pretože je tam viac obrázkov, tým pádom aj viac slov. Úlohou je spájať zvieratka s ich tieňmi a pomenovávať ich v akuzatíve. Ak sa stane, že deti to zviera pomenujú v nominatíve, že to je slon, tak im povieme, áno, slon. A Párajko, povedajka, videli? A už dieťa povie slona, žirafu, videli opice. A tu na ťažšom pracovnom liste teda máme viac zvieratiek. Takisto sa dajú doplniť zvieratka z obrázkových kariet. No a potom tu máme na gramatiku aj úlohy zamerané na predložky. Predložky sú pomerne náročné, pretože sú do určitej miery subjektívne. Predstavte si, keby sme sedeli za stolom oproti sebe, alebo stáli, tak pre mňa stolička môže byť pred stolom a pre vás z vášho uhla pohľadu tá stolička bude za stolom. Čiže je vždy dôležité aj odkiaľ sa pozeráme. No a mladšie deti určite treba predložky učiť najprv v trojrozmernom prostredí. Čiže akéhokoľvek plíšového zajačika alebo plíšovú hračku, keď máte. A keď si povieme, že dnes chceme trénovať predložku za, tak schovávame zajačika za stôl, za knižku, za stoličku, za lampu, za bábiku. Potom, ak to už deti zvládnu, môžete toho plíšového zajačika nahradiť kartičkou a schovávate už iba kartičku. A
pracovať takto na papieri v tom 2D je taká najnáročnejšia úloha, ale teda staršie deti sa potrebujú naučiť aj to. V logopedickom kufri sme úlohy zamerané na predložky vytvorili tak, aby tam bolo takéto učenie bez chýb. Čiže nechceme, aby dieťa typovalo, že či je ten zajačík za stoličkou alebo pred stoličkou. Najprv ho to naučíme. Čiže na týchto obrázkoch je zajačík vždycky za niečím a dieťa si tak veľa napočúva, že zajac je za stanom, za klobúkom, za búdou, za vajíčkom. Na schvál sme tam dávali mužský, ženský, predný rod a aj plurál, čiže ten stan, ten klobúk, tá búda, tá loď, to vajce, to auto a množné číslo, rukavice a topánky, gumáky. No a úlohou detí je vyfarbovať. Čiže pani učiteľka povie, deti, vyfarbite zajačika, ktorý je za klobúkom. A dieťa vyfarbuje zajačika, ale už sa mu do podvedomia dostáva, aha, zajac je za klobúkom, to znamená toto, že zajac je tam schovaný za tým klobúkom. A až potom neskôr, keď už majú tie predložky zvládnuté, tak od nich chceme, aby vedeli naozaj zajac je za niečím, pred niečím, vedľa niečoho, medzi niečím. No a tu sme aj tak trošku zvukovo pomohli, že zajac je vždycky schovaný za niečím. Toto je prepelica. Prepelica je vždy pred stanom, búdou, pred autom, pred rukavicami. Vlk je v niečom, vo vnútri a veverička je vedľa. Táto úloha je už pre predškolákov, pretože tam musia zohľadniť dve veci. Tieto obrázky si môžu vystrihnúť a nalepovať. Mladšie deti zvyčajne vedia zohľadniť iba jeden faktor, čiže buď dajú správne prepelicu, alebo dajú správne stan, ale už staršie deti by mali vedieť doplniť podľa dvoch kritérií, aké zvieratko je pri akom predmete. Dobre, takže to bola morfologicko-syntaktická jazyková rovina, ktorú označujeme aj ako gramatická. V metodike nájdete znova ďalšie typy na úlohy, ktoré môžete realizovať napríklad s obrázkovými kartičkami. A jedna z úloh je napríklad úloha zameraná na porozumenie, kde hovoríte deťom, aby ukladali karty podľa vašich inštrukcií. Napríklad, zober kartu koníka a daj ho medzi holuba a kvet. Alebo polož kuriatko pod obrázok gaštanu. Alebo vezmi si z týchto obrázkov, máte vyložených 10 obrázkov, hej, vezmi si buď jelenia, alebo huby. Čiže tam je to porozumenie buď alebo. Tam veľmi často deti spravia, že si zoberú obidvojo, takže si vysvetľujeme, že buď alebo znamená iba jedno. Alebo pozri sa na tieto obrázky, dotkni sa najprv hrocha a potom šarkana. Alebo aj také porozumenie vied v zápore. Nedotkni sa cukríku, ale čaju. Čiže takéto typy na úlohy nájdete v metodike. Teda ďalšie. Myslím si, že pri morfologicko-syntaktickej jazykovej rovine je také kľúčové
modelovať tú správnu gramatiku, keď mladšie deti povedia niečo dysgramaticky, čiže gramaticky nesprávne, povedať to hneď po nich v tom správnom tvare, aby si to napočúvali a možno je fajn hrať rôzne jazykové hry, ktoré sú zamerané napríklad na tvorbu vied zo zadaných slov a vysvetľovať deťom explicitne, čo to znamená slovo, čo to znamená veta, pretože tieto jazykové pojmy niekedy sa od nich už vyžadujú a oni niekedy nevedia, chápajú. No a poslednou jazykovou rovinou je pragmatická jazyková rovina. A to je taká zvláštna jazyková rovina. Niektorí ju dokonca ani nepovažujú za jazykovú rovinu. Ona vlastne tak syntetizuje poznatky a schopnosti z tých predchádzajúcich jazykových rovín. Hovorí o tom, ako ich vieme použiť v praxi. Lebo predstavte si, že by ste mali správnu výslovnosť, bohatú slovnú zásobu, dobrú gramatiku, ale bolo by vám to na nič, lebo by ste si nevedeli vypýtať pohár vody. Nevedeli by ste si to požiadať. Čiže táto pragmatická rovina je o tom, ako konverzujeme, ako začneme nejaký rozhovor, ako udržíme ten rozhovor. Keď nám druhý človek nerozumie, ako sa opravíme a keď my nerozumieme, ako my požiadame o nejaké vysvetlenie. Pragmatická jazyková rovina je o tom, ako získať pozornosť partnera. Buď sa to dá verbálne, povieme, aha, pozri, alebo sa to dá neverbálne, že ho potľapkáme po pleci a ukážeme mu prstom. Pragmatická jazyková rovina je o tom, aby sme si vedeli požiadať o nejaký predmet, ktorý potrebujeme a treba nedočiahneme, alebo nevieme nájsť, alebo sme na návšteve. Alebo aby sme vedeli požiadať o nejakú činnosť, aby vedeli deti povedať, prosím, hojdaj ma. Alebo aby sme si vedeli požiadať o nejakú informáciu, to je to klasické, čo je to, prečo je to tak. Aby sme vedeli primerane vyjadriť, že sa z niečoho tešíme, alebo že sa nám niečo nepáči, aby teda ideálne sme to slovne vyjadrili bez nejakých agresívnych prejavov, aby sme rozumeli a vedeli správne reagovať na nejaké príkazy, zákazy, pozvanie do hry a podobne. No a to je možno taká kratučká úvaha, že niekedy sa hovorí, že s touto pragmatickou jazykovou rovinou majú problém ľudia s autizmom. A je také zamyslenie, že či naozaj majú problém, alebo my neurotypicky máme problém, že máme také určité nepísané pravidlá, napríklad, že keď niekoho stretneš, tak ho treba pozdraviť a spýtať sa ho, ako sa má. A keď sa ťa niekto spýta, ako sa máš, tak treba povedať, dobre, a ty? Ale čo keď sa naozaj nemám dobre, keď sa mi nedarí? Alebo keď napríklad učíme deti, že treba hovoriť vždycky pravdu, ale keď vidia napríklad nejakého obézneho človeka, tak prečo by sme mu to nemali povedať? Čiže je to také na zamyslenie niekedy, že kde sú tie hranice v tej pragmatike a v takej tej citlivosti a učíme sa to, myslím si, že možno aj celý život. Pragmatika je veľa aj o tom, aby sme vedeli prebrať perspektívu komunikačného partnera. Aby sme vedeli možno, ako sa cíti, čo vie, prečo reaguje tak, ako reaguje. Toto sa veľmi pekne dá rozvíjať aj pri čítaní knížiek. Napríklad Vlk a 7 kozliatok, keď vlk zabúchal na tie dvere a povedal, že je mamička koza. Hovoril pravdu alebo klamal? A prečo klamal? Prečo nepovedal pravdu, že je vlk? Keby povedal pravdu, otvorili by mu tie kozliatka? A čo on vlastne chcel
tými kozliatkami. A prečo oni sa ho báli? Oni vedeli, čo on chce? Čiže to je aj také preberanie tej perspektívy, že čo ten druhý asi chce, čo vie o danej situácii a podobne. Takisto v rozprávke napríklad Kocúr v čižmách. Kocúr klamal tomu kráľovi, že jeho pán Matej je veľmi bohatý a urodzený. Prečo to hovoril, keď to nebola pravda? Ako to mal ten Kocúr naplánované? Čo chcel tým dosiahnuť? No a možno taká najjednoduchšia z týchto úloh je pochopiť emócie druhých ľudí a hovoriť si možno o tom, čo nás teší, čoho sa bojíme, čo nás nahnevalo. A toto sú aktivity, ktoré sa dobre dajú s kartami, s týmito smajlíkmi robiť nie len počas jazykových chvíľok, počas jazykovej výchovy, ale napríklad aj v rannom kruhu, že si môžeme s deťmi hovoriť, deti, kto z vás cez víkend zažil niečo, čo ho potešilo? Kto zažil cez víkend niečo, z čoho bol smutný a čo to bolo? Kto zažil cez víkend niečo, čo ho nahnevalo? A kto zažil cez víkend niečo, čo ho vystrašilo, niečo, čoho sa bál? Čiže to rozprávanie o emóciách pomôže jednak tomu samotnému dieťaťu tak pomenovať tie emócie, ale aj druhým deťom. Lebo niekedy sa stáva, že na podnet dvaja ľudia reagujú rôzne. Keď vidíme psa, niekto sa teší, je šteniatko a chce ho pohľadkať. Niekto, kto má možno za sebou nejakú zlú skúsenosť, sa bojí toho psa. A môj manžel mi povedal, že on, keď vidí nášho psa, tak je nahnevaný, lebo mu rostlo topánky, ktoré si neupratal. Na pracovných listoch deti môžu štipcovať alebo teda krúžkovať, vyznačovať, ako by sa oni asi cítili pri rôznych aktivitách, napríklad v blízkosti včelieho úľa alebo v strašidelnom zámku. A dôležité je tu povedať, že nie sú tu nejaké správne a nesprávne odpovede, tak ako naše pocity nie sú správne a nesprávne, len jednoducho ich cítime. Správne alebo nesprávne je potom napríklad v hneve reagovať, že buchnúť kamaráta, to je už nesprávne, buchnúť, ale cítiť hnev je pocit, ktorý nie je ani dobrý, ani zlý, jednoducho je. A deti sa tam môžu veľa naučiť o tom, že napríklad pri kúpaní alebo pri bazéne plnom vody. Ja sa z toho síce teším, ale tu môj spolužiak možno povie, že on sa bojí, lebo nevie plávať a bojí sa, že by sa pritopil. Čiže možno aj diskutovať o tom, že tieto emócie naozaj môžu byť u rôznych ľudí rôzne. No a to je teda odo mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne, Mária, za tvoju prednášku. Vám ďakujem všetkým za pozornosť, za tým, čo ste, teda špeciálne tým, ktorí vydržali až dosiaľ. Ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči, možno teraz je ten vhodný čas. Bola tu otázka, pýtala sa jedna pani, že či môže byť na tomto webinári, hoci nepôsobí v materskej škole, samozrejme, aj keď ste rodičia, alebo keď pracujete v základnej škole, alebo vedíte nejaký krúžok, všetko je v poriadku. Tam ide o to, že aj si môžete samozrejme potom stiahnuť tie pracovné listy, aj karty, aj tie oromotorické karty, tie obrázky, všetko ako PDF si môžete stiahnuť. Ide o to, že tých 30 českých a 30 slovenských kufrov logopedických sú v rámci projektu vyčlenené špeciálne pre inštitúcie. Teda musia ísť buď do materských škôl, alebo do knižníc, alebo jednoducho do takýchto inštitúcií, pretože sa to volá teda logopedický kufor ako nástroj pre materské školy. Takže na toto ste sa niektorí pýtali, takže takto.
Pozerám sa ešte, možno, ak ťa môžem, Maria, poprosiť, kým bude nejaká otázka, ak sa možno ešte aj napiješ, tak si povedať také, že ak tu máme teda prevažnú časť pani učiteľiek, dokedy by malo dieťa vedieť L, dokedy by malo dieťa vedieť R. Ty si hovorila o tých dysgramatizmoch, to sme si teda povedali. Tak si povedzme ten vek od tých 2,5-3 rokov, keď deti zvyčajne teda nastúpia do materskej školy, až po ten 6. vek, že čo je také dôležité z pohľadu pani učiteľky, že čo si možno všímať, keď mám tých detí 20-25 v triede, alebo ak pôsobím vo vedení, tak koľko mám detí, čo si možno tak všímať a na čo potom upozorniť rodičia, pretože my sme si naozaj povedali, že logopedický kufor je inšpiratívny, preventívny nástroj, nie je v žiadnom prípade diagnostický, ale ako pani učiteľka, keď mám skúsenosti bohaté aj vekom, aj tým množstvom detí, ktoré mi rukami prejdú, tak si môžem nejaké veci všimnúť a upozorniť teda toho rodiča, ktorý má zodpovednosť za to dieťa a posunúť ho tam alebo tam. Takže ak ťa môžem poprosiť, keby si nám ten vek materskej školy, dajme teda tomu 3 a 6, že čo by malo v tomto veku dieťa intaktné zvládnuť. Ďakujem. Povieme si aj výslovnosť jednotlivých hlások, ale také možno zaujímavé a ľahko zapamätateľné kritérium je zrozumiteľnosť. Podľa tohoto kritéria jednoročné dieťatko by malo byť zrozumiteľné takému cudzejšiemu človeku na 25%, dvojročné dieťa na 50%, trojročné na 75% a štvoročné už na 100%. Čiže podľa veku 1, 2, 3, 4, 25, 50, 75 a štvoročné už na 100%. To znamená, že to štvoročné dieťa nemusí ešte vedieť všetky hlásky. Má nárok, aby nevedelo ešte povedať R napríklad, ale keď povie nejakú správu, nejakú informáciu, napríklad povie, boli sme pri Libníku a v tom Libníku plávali libičky a my sme tie libičky klmili. Tak vy už 100% rozumiete, aj keď to tam ešte nie je. Také trojročné dieťatko by malo mať zrozumiteľnosť 75%, čiže je to taká úroveň, že má nárok každé štvrté slovo, aby bolo nezrozumiteľné. To je takého cudzejšieho človeka. Hej, maminka rozumie všetko, to je jasné, ale možno starý rodič alebo pani učiteľka, nejaká kamarátka rodičov. Napríklad môj syn hovoril, tam je taký ololík. Že tam je taký, je zrozumiteľné, a ololík sme nevedeli, až keď nám ukázal krtko a orlík na obrázku. Čiže ololík bol orlík, nerozumeli mu starí rodičia, keď im to vysvetľoval. Tam bol taký ololík. Čiže zrozumiteľnosť na úrovni 75%. V tom veku 3 rokov, keď prichádzajú deti do škôlky, by mali rozprávať tak, aspoň tak, aby 3 zo 4 slov boli zrozumiteľné. Dvojročné detičky teda 50%, jednoročné 25%. Čo sa týka výslovnosti jednotlivých hlások, tak v 3 rokoch je potrebné, aby deti vedeli tie základné, ľahké hlásky. To sú B, P, M, T, D, N, K, G, H. A to sú vlastne tie, no a samohlásky. To sú tie, ktoré deti aj používajú pri prvých slovách, hej, že pápa, mama, bába, potom TDN sú tuto, daj, no, kako, gága, húska. Čiže to sú tie hlásky, ktoré zvyčajne sa objavujú aj u maličkých detí už medzi prvými. Do 4 rokov by mali vedieť okrem týchto hlások ešte V, P, to sú tie perno-zubné, a TDN. Čiže keď štvoročné dieťa nepovie vo vani je veľa vody, ale povie vo vani je veľa vody, tak už treba zbystriť pozornosť a možno kontaktovať logopéda. A takisto, keď to štvoročné dieťatko nepovie ďateľ ďobe, ale povie dateľ dobe, tak tiež už v tých 4 rokoch je to problém, v 3 rokoch je to normálne. A
5-ročné dieťatko by malo vedieť už všetky hlásky, čiže sikavky s mekčeniom, bez mekčenia, LR. Je to kvôli tomu, aby ak náhodou to 5-ročné dieťatko ešte nevie, tak je teda už najvyšší čas vyhľadať logopéda, aby za ten rok, kým pôjde do školy, sa to ešte naučilo. Čiže takéto máme nejaké normy. Určite, čím viac je tých hlások, ktoré dieťatko nevie vysloviť, a tým sa tá reč stáva menej zrozumiteľnou a tým aj pravdepodobne dlhšie bude trvať tá logopedická terapia, takže radšej treba skôr. A žiaľ, je to tak, že mám pocit, že čím ďalej od Bratislavy, tak tým dlhšie sa čaká na logopéda, takže treba trošku rátať možno aj s tým, že nedostanú rodičia termín hneď na druhý deň, ale že nejaký čas budú musieť čakať. Takže určite radšej skôr kontaktovať. Ja vždycky hovorím rodičom, že ja vás radšej zapíšem do poradia a keď sa to náhodou to vaše dieťa naučí, tak budeme všetci radi. Ja budem rada, že môžem zobrať niekoho iného na miesto vás, vy budete radi, že nemusíte chodiť, ale radšej pre istotu už nech vás tu mám zaevidovaných. Takže takto by to malo byť s výslovnosťou slovenských hlások. A ešte posledná dôležitá vec, ak dieťa začne nejakým chybným spôsobom vyslovovať, napríklad ak začne hovoriť takým tým zadným spôsobom, takéto račkovanie, francúzske tak to treba riešiť, nečakať do tých 5 narodenín, ale to už v 3-4 rokoch riešime, pretože to považujeme za zlozvyk a zlozvyk čím dlhšie upevňuje dieťa, tak tým ťažšie sa ho potom zbavuje. Čiže ak by dieťa začalo alebo vtykavky s jazykom medzi zubami, takéto šušľavé, to sú zvuky, ktoré nemáme v slovenskom jazyku. Čiže ak takéto zvuky, takéto hlásky, ktoré nemáme v slovenčine, začne dieťa tvoriť, tak treba v akomkoľvek veku kontaktovať logopéda, lebo oni sa potom tak zabudujú do tej reči a ťažko sa odtiaľ dostávajú. Určite každý logopéd má radšej, keď dieťa príde a namiesto ryba povie liba, ako keď povie ryba. Pretože to liba je také primerané, vývinové a dá sa s tým pekne pracovať, dá sa hrať sa s dieťaťom. Aha, to sú lieky, to sú rieky, aha, to je lak na nechty a to je rák, to je zviera a dieťatko to pochopí. Ale keď už príde dieťa s tým, že to je ryba, tak to je zlozvyk, ktorý sa naozaj ťažko odstraňuje. Takže je fajn mu čím viac predchádzať. Ďakujem pekne. Ešte sa veľa hovorí o podpore naratívnych schopností. Ak by si nám mohla k tomu trošku, ja som teda spomenula tie dejové postupnosti, že možno prostredníctvom takýchto kariet, alebo možno povedz ty, že akým spôsobom môžem ja, ak som napríklad práve pani učiteľka v materskej škole, podporiť naratívne rozprávačské schopnosti detí, akými aktivitami, ak by si nám dala pár tipov? Určite je fajn rozprávať si zážitky, ktoré sme zažili, prerozprávať si ich. A takisto pri čítaní knížiek, možno už pred čítaním si povedať, o čom tá knižka asi bude a po čítaní si skúsiť zopakovať, o čom sme hovorili a možno explicitne deťom hovoriť a ukazovať, že keď začíname rozprávať nejakú rozprávku, tak najprv musíme povedať, kde to je a kto tam je a potom povieme, čo sa tam stalo, aby deti vedeli tak pekne, tak upratane rozprávať, lebo deti sú impulzívne a zvyčajne začnú, no a tam bol taký a tak explicitne možno potrebujú počuť, že ten poslucháč nemusí vedieť, kde to bolo, kedy to bolo a kto tam vlastne bol. To je taká téma, že to by bolo aj na celý webinár, takže určite aj tieto naratívne schopnosti sú veľmi dôležité a myslím si, že už len to, že sa rozprávame s deťmi, že sa ich treba rodičia spýtajú po škôlke, ako bolo, čo ste robili a že ich počúvajú,
tak je taká veľká vec, kde nechajú priestor deťom, aby komunikovali a ono komunikovať sa učíme komunikovaním. Čiže rozprávať sa učíme rozprávaním, čiže môžeme mať milión rôznych krásnych pomôcok, ale to najdôležitejšie je tam ten ľudský kontakt, aby to nebolo len, že dáme dieťaťu karty, ale naozaj, aby sme si s tým dieťaťom sadli, aby sme si spolu tie karty pozreli, aby sme sa o nich rozprávali. Uh-huh. Ďakujem pekne. Bola tu ešte otázka, že kedy tieto pracovné listy a teda aj všetky tie karty budú ako PDF hotové a stiahnutelné. Aktuálne robíme záverečné úpravy a korektúry, takže v priebehu júla, najneskôr v auguste ich nájdete aj na našej stránke, keď pôjdete Infraslovakia, aj na pasparta.cz. Budú tam odkazy, keď budete hľadať logopedický kufor. A vám aj pošleme mail taký pripomienkový, tí, čo ste tu práve teraz, takže aby vám to neušlo, takže budú k dispozícii. Bola tu ešte aj otázka, pani riaditeľka sa pýtala materskej školy, ako sa dostanem k kufru, ja som to už spomínala. Kolegynka vám môže dať ešte raz tie dotazníkové linky teraz do chatu. Tie materské školy, ktoré prejavili záujem v takom dotazníku, ktorý vám teraz kolegynka dá do chatu zo Slovenska, tak z tých budeme vyberať 30 podľa kritérií projektu a ďalších 30 bude vyberať České nakladateľstvo Pasparta z tie české verzie. Už ich teraz máte v čete, takže tam si môžete, keď prejavíte záujem, tak z nich budeme podľa kritérií, ktoré má ten projekt nastavené, vyberať. A tým pošleme teda tlačenú verziu. Ale hoci kto teda potrebuje nejakým spôsobom rozvíjať dieťa týmto smerom a zaujal ho tento koncept logopedického kufra, si potom už z tej stránky bezplatne môže stiahnuť všetky pracovné listy, všetky tie oromotorické aktivity, aj všetky karty, vrátane, metodiky, kde, áno, teraz Mária ukazuje tie karty, toto sú vlastne tie oromotorické. Ďalej je tam, áno, to sú tie oromotorické, zároveň sú tam tých 200, viac ako 200 tých obrázkových kariet, kde máte na druhej strane aj to cieľové slovo a rozdelenie do kategórií, tak. A potom sú k tomu tie pracovné listy. Presne tak, ako ste ich videli v prezentácii, tak vlastne ich lektorka vyberala, ukazovala vám zo pár, aby ste videli teda ten princíp, že na čom je to postavené, takže to bude voľne k dispozícii. Mali sme ale otázku od pani, áno, a toto sú ešte Tárajko a Povedajka. Milé malé maňušky. Ešte pani Zlatica mala otázku. Využívam pri logopedických hrách dýchové cvičenia. Či, Mária, vieš k tomuto niečo povedať? Možno ďalšie tipy na dýchové cvičenia ste mysleli, alebo možno prečo je to fajn zaraďovať? A ako to možno využívaš ty v praxi, ako by to mohli pani učiteľky v skupine používať, dýchové cvičenie. Dýchové cvičenia sú dôležité, pretože dých vlastne nám dáva tú energiu, aby sme mohli rozprávať. A my keď dýchame bez toho, aby sme rozprávali, tak náš nádych trvá asi 40% času a výdych trvá 60%. No a rozprávať dokážeme iba pri výdychu. Takže predstavte si, keby sme takto rozprávali, že 4 sekundy sme ticho, nadýchujeme sa a potom 6 sekúnd rozprávame. To by bolo veľmi dlhé ticho medzi tým. Takže pri rozprávaní potrebujeme zmeniť ten pomer a pri rozprávaní to funguje tak, že sa iba rýchlo nadýchneme, čo tvorí možno 10% času a 90% času je ten výdych, počas ktorého rozprávame. A na to potrebujeme, aby nám dobre fungovali dýchacie svaly, aby ten výdych nebol taký prirodzený, spontánny, ale aby sme ho kontrolovali, aby bol taký pomalší, aby bol taký plynulý. No a pri týchto dýchových cvičeniach je fajn jednak nasmerovať ten výdychový prúd vzduchu, aby išiel von, aby išiel priamo, tak ako ho chceme.
niekedy pri sykavkách majú deti problém, že vzduch im tak všelijako tam v ústach ide, niekedy ani nevieme ako, a potom tie sykavky tak zvláštne znejú. A, a potom možno aj na to, aby deti vedeli pracovať trošku s tým dýchom, aby vedeli napríklad fúknuť do sviečky, nielen takéto narodeninové sfúkovanie sviečok, že, ale aby vedeli, volali sme to, že roztancovať ten plamienok, aby dlho a jemne fúkali, aby ten ohník tak sa triasol, ale aby ho nesfúkli. Potom niekedy používame úlohy, kde so slamkou majú naberať deti buď nejaké pompom guličky alebo žetóniky, aby vedeli rozlíšiť vlastne to, ten pocit alebo tú úlohu, že ťahujú vzduch do seba a keď to chcú uvoľniť, takže vlastne fúknu do toho, alebo potom sú to úlohy, ktoré niekedy deti s tým majú problém, že sa nadýchujú niekde v strede slova a to pôsobí veľmi rušivo, takže vlastne znova hovoriť si, čo je to slovo, že to slovo máme povedať na jeden dých, možno nejakým spôsobom už aj predškolákom zvizualizovať vetu a ukazovať si, že keď sa potrebuje nadýchnuť v strede tej vety, tak sa nadýchne tam, aby to pôsobilo čo najmenej rušivo. No a možno ešte to, že často detičky majú deti, ktoré sa takto nadýchujú v strede slova, tak sú deti, ktoré nevyužívajú plný potenciál toho dýchania, že často dýchajú tak veľmi plitko, že sa nadýchujú iba ako keby do hornej časti, hrudníkovej, a niekedy pritom aj dvíhajú tak plecia. To už je zase taká spolupráca možno aj s fyzioterapeutom, ale trošku aj my môžeme im ukázať, ako správne dýchať, vedieť sa aj do brúška nadýchnuť, aby naozaj tie pľúca sa čo najviac naplnili tým dýchom a aby nám ten dých potom vydržal na celú vetu, aby sme sa nemuseli po každom druhom slove nadýchovať, aby to nepôsobilo rušivo. A to sa dá napríklad takým spôsobom, keď si ľahnú na chrbátik deti a napríklad nejakú plíšovú hračku alebo knížku si položia na brúško a tak trošku experimentovať s tým, že nadýchnúť sa do brúška, aby sa tá knížka nadvihla trošku, že naozaj to dýchanie by nemalo prebiehať iba ramenami, a teda ramena by sa vôbec pritom nemali zdvíhať, ale skôr smerom dopredu. Dobre, ďakujem pekne, verím, že sme odpovedali. A ešte, Mária, ty si nedávno uvádzala do života aj spolu s Ľudkou Mičanovou a Peťou Lukovičovou materiál o frazeologizmoch a metaforách. A to som sa stretla s tým, že niektoré pani učiteľky sa tak vyjadrili, že to je asi také okrajové, nie? Že na čo predškolákovi treba už predškolákovi rozumieť nejakým metaforám a frázam. Mohla by si nám teda povedať svoj pohľad, že prečo je to fajn už takéto aktivity zaraďovať práve predškolákom? Je pravda, že je to taká náročnejšia úloha, že je to zamerané už pre tie deti, ktoré sú na vyššej úrovni toho jazykového vývinu. A samozrejme, že keď je škôlkar, alebo môže byť aj predškolák, ktorý má problém ešte s porozumením bežných vied, toho priameho významu, tak takého nebudeme zaťažovať nejakými metaforami a prirovnaniami a frazeologizmami. Ale zároveň my veľmi veľa používame tieto prenesené pomenovania v našej reči a my dospeláci si to možno ani neuvedomujeme, ako často povieme nejaké takéto prirovnanie alebo metaforu a deti im nemusia rozumieť. To sú také tie príklady, ako teda Ľudka Mičianová spomínala, že ona má z detstva, keď jej povedala kamarátka, ale vykašli sa na nich, a ona sa otočila a urobila a naozaj sa na nich vykašľala, lebo nevedela, čo to znamená. Alebo keď jej deti mali privolať výťah, tak oni privolávali výťah, takže naň kričali výťah, haló, výťah. Čiže to sú veci, kde my si už možno ani neuvedomujeme,
že je to nejaký prenesený význam a môže to potom zbytočne pôsobiť rušivo v tej komunikácii, alebo teda spôsobovať nejaké nedorozumenia. Čiže možno je fajn, aspoň keď my si uvedomíme, že sme použili nejaký takýto prenesený obraz, tak to deťom vysvetliť a možno uviesť aj nejaké ďalšie príklady, na koho sa môžeme vykašľať, napríklad, že teda použiť ten slovný zvrat aj v nejakej inej vete, v nejakej inej situácii, lebo tak sa to dobre ukladá deťom do pamäti. Dobre, ja veľmi pekne ďakujem, Mária, za tento podnetný webinár. Myslím, že sme logopedický kufor, ktorý pripravujeme v spolupráci s nakladateľstvom Pasparta, naše pedagogické vydavateľstvo Infraslovakia, vysvetlili a priblížili celkom hutne. Verím, že sme naplnili vaše očakávania a budeme sa tešiť, ak po tomto materiáli, keď bude hotový, siahnete a budete ho využívať v praxi. Ďakujem vám za pozornosť a všetko dobré vám prajem. Dovidenia.